Vieš, prečo niektorí ľudia priberajú zo sacharidov oveľa ľahšie ako iní? Veľmi často to nie je o kalóriách, ale o inzulínovej senzitivite. Ak je totiž znížená, tvoje telo nedokáže efektívne spracovať sacharidy, energia z jedla sa nedostane tam, kam sa má dostať, čiže do svalov, ale oveľa ľahšie sa uloží do tukových zásob. A potom ľudia robia to, čo poznajú najlepšie, začnú ešte viac znižovať kalórie. Lenže tým často len ešte viac spomalia svoj metabolizmus. Oveľa efektívnejšie je zlepšiť to, ako tvoje telo spracuje glukózu a sacharidy. A presne na tento princíp je postavený doplnok Force z Amino-Oxy, ktorý kombinuje látky ako senovka grécka, gymem a silvestre, extrakt zo škorice, moruša, chróm a kyselná alfa-lipová. Tieto látky pomáhajú zlepšiť inzulínovú senzitivitu, stabilizovať hladinu cukru v krvi a zároveň znižovať chute na sladké. Takže otázka je jednoduchá. Využíva tvoje telo sacharidy ako energiu alebo ukladajú ako tuk? A veľa ľudí ani netuší, že práve toto je ich problém.